Kde bolo, tam bolo. Bolo raz malé dievčatko. Nik ju inak nevolal, než červenou čiapočkou. Bolo milé, s každým sa rado porozprávalo a preto ju mal každý rád. Toto dievčatko malo starú mamu. Dievčatko bývalo v dedine, stará mama v nedalekej hore. Červená čiapočka dobre poznala cestu starej mame. Neraz jej niesla čerstvý chlieb a mlieko. Stará mama vždy mala pre ňu nejaký cukríček. Raz stará mama ochorela a mamka jej chcela po červenej čiapočke poslať košík plný jedla, ovocia a mlieka. Červená čiapočka, ochorela nám stará mama. Zanesieš jej obed, ale cestou sa nikde nezastavuj. Choď rovno k nej. Nie, pôjdem rovno k starej mame. Červená čiapočka sa s košíkom vybrala k starej mame lesom. Mamička k dievčatku prikázala nezastavovať sa, ale lúčka je samý kvet a či by bol hriech natrhať starej mame pár kvetov? Akú radosť by spravila starej mame? Červená čiapočka trhá kvety pri chodníčku, nejde mimo neho a predsa stretne nebezpečenstvo. Vlka. Ona však nevie, aký je vlk zlý. Dobrý deň, červená čiapočka. Dobrý deň, vlčík. Kdeže ideš, červená čiapočka? Kde? Ochorela nám stará mama. Nuž, nesieme jej obed. A kdeže býva? Tu v hore, malej dreveničke. Pozri, koľko tu kvetov. Natrhaj ešte starej mame a pozdrav ju odo mňa. Kým červená čiapočka trhala kvety pre starú mamu, vlk zatiaľ našiel dreveničku a klope na dvere. Kto je? To som ja, červená čiapočka. Nesiem vám obed. Stisni kľučku, babuľka, dvere sú otvorené. Vlk stisol kľučku, dvere otvoril a vošiel do izby. Stará mama ležala na posteli pri obloku. Vlk za ňou skočil a bez váhania ju prehltol. Ham! Potom si ľahol do postele, prikryl sa a čakal na červenú čiapočku. Keď červená čiapočka natrhala dosť kvetov, prišla k dreveničke a zaklopala. Stará mama, otvorte, nesiem vám obed. Stisni kľučku, babuľka, dvere sú otvorené. Červená čiapočka vojde dnu a v izbe polotma. Ide s košíkom k posteli. Vidí slabo, ale i tak sa jej zdá dnes stará mama akási čudná. Stará mama, prečo máš také veľké oči? To, aby som ťa lepšie videla. Stará mama, a prečo máš také veľké uši? To, aby som ťa lepšie počula. Stará mama, a prečo máš také veľké ústa? To, aby som ťa mohla zjesť. Vlk v tom prehltol aj červenú čiapočku. V tom čase išiel okolo dreveničky horár. Bol dobrý sused starej mamy. Keď už bol pri dreveničke, počul, ako stará mama veľmi chrápe, čo nebolo jej zvykom. Nezdalo sa mu to a preto vošiel dnu. Vedľa postele vidí ležať vlka s veľkým bruchom, ktorý píli ako motorová píla. Hneď vedel, čo sa stalo. Vzal nôž a rozpáral vlkovi brucho. Zrazu z brucha vyskočila červená čiapočka a za ňou aj stará mama. Horár potom zašiel vlkovi brucho naspäť a spoločne so starou mamou ho zdvihli zo zeme. Odniesli ho lesnou cestičkou v hlbokej studničke a hodili ho do nej. Odvtedy už žiadny vlk nežral ľudí v tej hore a všetci obyvatelia horičky si mohli žiť v pokoji až do smrti.